Marcel, vítaj naspäť doma. Čauko. Tak kde si bol naposledy zápasiť? Kde som bol? V Rusku sme boli. A čo to bol za turnaj? Tatneva Arena. A aký to bol zápas, alebo bol niečím významný tento zápas? Boxoval som tam o tretie miesto. No a pre mňa určite, som skončil tretí, výhrom. A ako si spokojný so svojím výkonom v zápase? Tak snažil som sa robiť to, čo som mal natrenované. No a prebrali sme to predtým. Vlastne s trénerom, no tak som sa snažil robiť to, čo hovorila. Takže mal si nejakú stratégiu pripravenú na Karčenka vopred? No, pozrel som si jeho zápasy, samozrejme. Vedel som, že sa bude tlačiť. Stratégiu, no. Tak nejaká tam bola určite, jasné. A to, čo si teda na ňo pripravil, ti fungovalo? To, čo som si pripravil, tak to fungovalo. A ako sa o vás v Rusku starali? Starali sa dobre, perfektne. No, A to bolo dobre. aký bol Vlado Moravčík a aký bol coach? Vlado bol perfektný coach, jasne. A čo ťa čaká najbližšie? Aký zápas? Na čo sa teraz pripravuješ? Teraz 20. bude spoj Titanov, takže tam tá pyramída. To sa tiež bude. Ako vidíš svoje šance v pyramíde? Svoje šance? Dobre. Tak díky zatiaľ. Ďakujem. Skúšal by si niekedy nejaký zápas aj v inom štýle, napríklad v MMA-ku, alebo možno v nejakom netradičnom štýle, shootboxing? Tak určite chcem skúsiť to MMA-ko, ale kedy ešte to si neviem povedať, už som troška potreboval tú zem, mal som to ako kurze v obrany na vojne, a to sa mi to zapáčilo a si myslím, že nebol som v tom úplne stratený, jalový, takže si myslím, že by som tam na čo mohol namútiť. Takže určite by som to tam išiel troška vyskúšať. Čo si myslíš, čo vlastne by si potreboval naviac k tomu, čo teraz trénuješ, aby si bol dobrý aj možno v tých iných štýloch? No tak hlavne tú zem, tam ten stand-up, tam myslím, že tam to je v pohode. Takže hlavne tú zem troška zdokonaliť a myslím si, že by som mohol tam ísť. Kondičku na to mám, aj silu si myslím, že by bola na to celkom dobrá, takže fakt len nejaké techniky a môže byť z toho. Všetkých, čo sú tu v tejto chvíli, tak pozmenšujem a dám si ich do terárka. Tu letíš, bum, nevrata. Hej, to je podľa pravidiel. On nemá tieto na zemi. Ono je to také, že nie že fair. Je to v rámci pravidiel, hej, ale on by sa mal brániť, aj keď padá, chápeš? Len za to, že padá na zem, neznamená, že ho teraz nemôžeš kopnúť. Vieš, je to už záleží od športovca, ale tajci to bežne robia. Vieš, letíš k zemi, ešte dostaneš aj koleno do hlavy. OK? Poďme. Pozeráš sa, čo sa deje. A on keď tu stihne bum, hej, tak potom môže ísť ten vrch, lebo väčšinou si pustíš ruky pri tom slobodná. Dobre? Čiže nacvičím si tam pekne kop, ale ty sám musíš cítiť, že ti to vychádza. OK? A tá druhá strana na začiatku veľmi mu to nechytaj, ale potom sa mu to skús troška sťažiť. Buď mu to chytím, alebo čo, hej, aby to bolo reálne.
Už.